Základný rozdiel medzi akrylovými a olejovými farbami. Akrylové farby sú vyrobené na vodnej báze, veľmi ľahko sa roztierajú a pri ich sušení si môžete pomôcť fénom. Olejové farby sú hustejšie konzistencie a pri ich sušení vám fén veľmi nepomôže. Akrylky sú tiež riediteľné vodou, čiže štetec ľahko vyčistíte. Kdežto štetec od olejovej farby vodou nevyčistíte. Budete potrebovať terpentínový olej, ktorý trochu zapácha, ale u nás nájdete aj tie s vôňou. V ňom štetec veľmi ľahko vyčistíte úplne dočista. Doba schnutia akrylových farieb sa počíta v minútach. Kdežto olejové farby schnú aj niekoľko mesiacov. Pri olejkách si však môžete pomôcť urýchľovačom schnutia a pri akrylových farbách spomaľovačom. Ktoré máte radšej vy?